Ďakujem pekne. Hanba vám, že neplníte merateľné ukazovatele. Fakty sú naši kamaráti. Dáta, ktoré budem prezentovať, pochádzajú zo zdroja Úradu pre verejné obstarávanie a sú od roku 2009 všetky IKT obstarávania, ktoré prebehli. Vidíte tam krivku, ktorá je hodne členitá a vyplýva z nej, že verejné IKT je pomerne nehostinný terén pre firmy vzhľadom na volatilitu a takisto to nie je dobrý terén na dobré prostredie na udržanie si pracovníkov. V minulom období došlo k výraznému navýšeniu počtu verejných súťaží v roku 2022. Oproti predošlým obdobiam, to znamená, podarilo sa splniť ten cieľ, že bude sa súťažiť viac menších projektov. Čo je problém, je, že tieto súťaže vyhral oveľa menší počet firiem ako v minulosti. Firmy pôsobí nám oveľa menej firiem. Niekedy v januári, ešte kým som mal tieto dáta, tak mi jeden šéf významnej firmy slovenskej povedal, že ďakuje tejto vláde za to, že mu zlikvidovala konkurenciu. Asi sa to udialo. Napriek tomu, že bolo viac súťaží a súťažilo menej firiem, firmy si vlastne prišli na tie isté peniaze ako v minulosti. V priemere to bolo to isté. A keďže funguje trojčlenka, tak zatiaľ, čo v minulosti vyhrávali firmy v priemerne dve súťaže do roka, tak v minulom období, v posledných dvoch rokoch, to bolo 5 súťaží do roka. Čiže s väčšou administratívou viac súťaží, tie isté peniaze. Jedna z vecí, ktoré ja viem z rozhovorov firmami, ktoré potvrdili aj tieto dáta, je, že záujem o verejné IT klesá a budem hovoriť hlavne o verejnom obstarávaní. Schopnosť štátu verejne obstarávať sa nezlepšila. Jediným široko používaným kritériom je cena. Časť firiem stále súťaží za zlomok predpokladanej hodnoty zákazky. K tomu ešte budem mať jeden slide. Administratíva odráža malé firmy, ktoré nemajú pracovníkov, ktorých režii nedokážu využiť na tú administratívu a nemajú rezervu v projekte na to. Písanie ponúk je finančne náročné. Dá sa povedať, že nejde pod 10 000 eur, to znamená, ísť do veľa súťaží nie je možné pre menšie podniky. Časté prestoje spôsobujú nepredvídané straty. Ak vyhráte súťaž a o 3 mesiace podpíšete zmluvu, tak 3 mesiace platíte ľudí, pretože neviete presne, kedy ich budete potrebovať v tom období. A býva to aj dlhšie. Vzorové zmluvy sú nevyvážené. Kto si ich prečíta, tak veľmi zváži, že či je ochotný ísť do vzťahu so štátom. Čas súťaží je nastavená tak, že sú predpísané človekodni a súťažia sa len sadzby. To je, prosím si fľašu koniaku a rozpíšte mi to na minerálky. Nevieme, ako vysúťažiť inovatívne riešenie. Pán Bezek tu hovoril o súťaži návrhov alebo súťažných dialógoch. Samozrejme, hej, inak sa k novému inovatívnemu riešeniu nedostanete. Štát je rizikový zákazník. O tom tu mám ďalší slide a nechcem ísť veľmi do hĺbky, ale aspoň ho ukážem. A práce mimo verejnú správu je dosť. Firmy nie sú odkázané na to robiť pre štát. To je prvok, na ktorý chcem zvlášť upozorniť, pretože začíname na to doplácať nezáujmom o súťaže. Toto je zoznam rizík. Skúste si to predstaviť tak, že firma, keď ide do nejakej súťaže, tak si pozrie rizika, vyhodnotí ich, dá im nejakú percentuálnu pravdepodobnosť, že nastanú a vyčísli k ním nejaké náklady a ak je pravdepodobnosť každého rizika 10% a navýšia sa náklady o 10%, tak potrebujete mať 20-25% rezervu na to, aby ste dokázali pokryť hociktoré z týchto rizik. A
S niektorými z nich si neporadíte, lebo sú inherentné pre verejnú správu a niektoré boli ešte dodatočne naložené napríklad z pozície MIRI alebo z pozície Úradu pre verejné obstarávanie alebo z pozície tých orgánov, ktoré riadia eurofondy. Hovoril som o tom, že niektoré firmy idú za zlomok predpokladanej hodnoty zákazky. Tu, kde mám iba, že jedna firma, prvá firma, druhá firma, ja presne viem, ktoré sú to firmy, ale nechcel som to tu ukazovať. Začína to byť štatisticky významné. Na tomto je 11 firiem, ktoré 50-krát a viac išli na menej ako polovicu predbežnej hodnoty zákazky. Začína to byť jav, ktorý na tom trhu niečo bude spôsobovať, aj z hľadiska dokončovania tých zákazok. Predpokladám, že tu nie je niekto, kto si myslí, že tie firmy prinesú vlastné peniaze a za tie projekty zrealizujú. Oni si nakoniec na svoje peniaze prídu a z toho vzťahu medzi zákazníkom a dodávateľom prestáva byť partnerský vzťah, pretože z prechádzky sa u toho obstarávateľa stáva chôdza po lane a každé pošmyknutie je problém. Aká je reakcia informatikov a IT firiem na toto? Čo sa týka informatikov, tak nedostatok informatikov tu stále máme a stále rastie, on sa zväčšuje. Udiala sa taká vec, že počas pandémie sa aj ľudia, aj firmy naučili pracovať z domu. To znamená, že dnes nie je problém, aby informatik sedel niekde na východnom alebo na strednom Slovensku a pracoval aj pre Ameriku a za lepšie peniaze a využívajú to. Takisto narastol biznis firiem, ktorí exportujú kapacity do zahraničia a spôsobuje to aj nárast sadzieb. A zároveň IT firmy diverzifikovali svoje pôsobenie. Pre štátne IT pôsobí zhruba polovica firiem, ktoré tam pôsobili v minulosti. Hľadajú si zákazky inde. V mnohých prípadoch v zahraničí. Niektoré aj predávajú kapacity do zahraničia, lebo stále je to ešte lukratívny biznis, aj keď nedodávajú projekty. A tým pádom si mnohé firmy zakladajú pobočky v zahraničí. Vieme o firmách v Česku, v Polsku, v Nemecku. A to znamená, že neinvestujú doma. Ako sa dostať z mŕtvého bodu, ktorý sa prejavuje v tom, že momentálne už súťaže padajú aj preto, lebo sa tam nehlasí dostatočný počet firiem, 3. Pri eurofondových pravidlách sú to 3 firmy. V prvom rade treba prísť s takými postupmi, ktoré zohľadnia aj rozličné právne režimy pre rozličné časti toho diela. Bude tu po obede jeden panel o obstarávaní, tam sa o tom môžete dozvedieť viac. Nie zo strany IT-kov, ale zo strany právnikov. Vy ste hovorili, že MID kritériá nie sú rozhodujúce, oni majú svoj význam. MID kritériá v Európe platia, štáty to využívajú, na Slovensku sme to neadaptovali, keď sa s niekým rozprávate, tak ten prístup je ako prístup k medveďovi hnedému. Viem, že existuje, keď ho stretnem, budem hrať mŕtvého. Zohľadňovať súťaža schopnosť dodať zákazku. Nie každý dokáže dodať všetko. Hej. Tváriť sa, že to tak je klamanie si. Navrhnúť nové, vyváženejšie vzorové zmluvy. Zmeniť prístup k stanovovaniu PHZ. Firmy nechcú donekonečna pripravovať nejaké PHZ-ky, keď na konci vedia, že celé im to na nič, aj tak sa bude súťažiť na cenu. Na čo je to dobré? Len vynakladajú peniaze na to, aby nalievali informácie niekam, kde o ne de facto na konci nie je záujem. Eliminovať prax, kedy sa súťaží na výšku sadzieb, to je ďalší moment, kedy časť firiem proste nereflektovala na súťaže. Umožniť obstarávanie inovatívnych riešení.
tie formy súťaže, ktoré toto umožňujú. Mid kritériá sú len druhou stranou tej mince, lebo keď súťažíte v súťažnom dialogu, tak na konci chcete na základe niečoho vyhodnotiť, že ktorá ponuka je dobrá, ktorá zlá. Zapojiť firmy už vo fáze prípravy investičného plánu, pretože prípravné trhové konzultácie, keď už je viac menej súťaž napísaná, nie je zaujímavá pre inovatívne firmy. Prečo by dávali rozumy v tom čase niekomu? Nanajvýš by odkryli karty. A vytvoriť ekosystém firiem, ktoré budú pripravovať zadania a nebudú dodávať riešenia. Viete, toto funguje v stavebníctve. Máme firmy, ktoré robia územné plány, máme firmy, ktoré projektujú a máme firmy, ktoré dodávajú. V IT sa stále ešte tvárime, že zákazník si sám urobí aj to zadanie, ten projekt, najlepšie v mierke 1:50 a potom si len nájde dodávateľa. Toto dlhodobo nefunguje, pretože kvalitu tých súťaží vidíme, nie je problém zhodiť akúkoľvek súťaž, keď sa hocikto rozhodne. Takže existujú firmy, ktoré to dokážu a nevyužívať ich je nezmysel. Ďakujem pekne. Ďakujem pánovi Emilovi Fitošovi z ITASu, ktorý hovoril o konkurencii v štátnom IT.